Čaute banda, vítam vás v ďalšej časti. Spolu s Filipom z I Love Jewelry sme vyspovedali Alberta Rassa. Sa venujem foteniu minerálov a stále intenzívne zbieram. Nás, čo fotíme minerály profesionálne, poznám zhruba 20. Takže na svete vás je fakt málo. Ty si nám tu prišiel aj ukázať, tu máme luxusnú limuzínu, dom, pár tisíc eur. Aj spolu s tým chalcedónom sú to slovenské a istým spôsobom aj svetové unikáty. Hej. Ametist zo Štiavnice, Áno. ametist z Namíbie, a zelený kremeň s inklúziami Hedenbergitu, potenciálne hodnotu aj menšieho domu. Tak bolo by vhodné, keby to nepadlo. Volám sa Slavomír Kresťan, pozrite si môj nový podcast. Tak Albert, vítaj u nás v I Love Jewelry. Ďakujem. Tu vidím. A ja by som hneď začal, povedz nám o sebe. Tak, Čo si, odkiaľ si? som z Bratislavy, dlhšiu dobu, vyše 20 rokov sa venujem zbieraniu minerálov. Popri tom som paralelne začal fotografovať a až neskôr sa tieto obidva koničky spojili, takže dosť intenzívne sa venujem foteniu minerálov a stále intenzívne zbieram. Aha. Takže fotíš už iba minerály? Nie, fotím aj prírodu a opustené báňa a tak ďalej, ale jedine minerály fotím profesionálne. Teda sa tým živíš? Z časti, hej, mám takú druhú prácu. Výborne. A minerály zbieráš celosvetovo, alebo? Prevažne celosvetovo, tam sa sústreďujem najmä na kremeň a ametist, ale potom samozrejme aj niektoré lokality zo Slovenska. Popri tom som si začal maličku podzbierku budovať vyslovene s malými estetickými kameňmi, ktoré vyzerajú skoro až na takým cukríkovom štýle, že veľmi intenzívne rôzne farebné a zároveň perfektné kryštály v takej malej podobe. To je taká ďalšia podzbierka. Ale tomu sa venujem iba rok. Koľko máš kúskov vo svojej zbierke? Nemám presne to spočítané, ale zhruba okolo tých 700-800 kusov. Minerálov? Áno. Wow. A kde to skladuješ? Musíš to skladovať nejak špeciálne? Alebo? V mojej detskej izbe, kde vlastne už teraz nebývam, tak tam mám taký väčší priestor okolo postele, tak tam je momentálne 9 vitrín. A tie kamene, ktoré sa tam nezmestili, sú kade-tade po parapete, po stole a po krabiciach pobalené. Čiže to nemusí byť nejak špeciálne uschované so správnou vlhkosťou, teplotou? Snažím sa vyhýbať takým minerálom, aj keď niekoľko takých kameňov mám tiež, ale práve to je aj jeden z dôvodov, okrem tej samozrejme tej estetickej atraktívnosti, prečo zbieram kremene, že sú veľmi stabilné, pevné, odolné a tým pádom nevyžadujú nejakú špeciálnu starostlivosť.